Oslabený a takmer slepý sa František vracia do San Damiana, kde sa o ňoho z nehou starala Klára so sestrami. Uprostred bolesti, ticha a modlitby sa v ňom však opäť zrodilo niečo výnimočné. Pieseň, ktorá sa stala jeho poslednou veľkou modlitbou. Na sklonku života nadiktoval František pieseň Brata Slnka. Táto pieseň je známa aj ako chválospev stvorenia, v ktorej František ďakuje za slnko, vietor, vodu, zem a dokonca aj sestru smrť. Je napísaná v jednoduchých, ale hlbokých slovách a patrí medzi najkrajšie diela kresťanskej poézie. František v nej hovorí s celým stvorenstvom, ako s rodinou. A v každom kúsku prírody vidí odraz Boha. Aj preto sa pieseň Brata Slnka považuje za prvý veľký ekologický hymnus kresťanstva. Ak si chcete slová tohto nádherného chválospevu vypočuť aj vy, potom si pozrite aj samostatné video, ktoré sme mu venovali. Link vám dávame dole do popisu.